Wow, neuveriteľné, že sa stretávame práve v tomto formáte na YouTube. No, rozhodol som sa pre vás natočiť, dá sa povedať, taký môj prvý urbex, pretože ma na to namotal bratranec a jo, ja pre vás natočím video, vy mi dáte spätnú väzbu, že aké to bolo, OK? Jo, deal. Beriem. Takže poďme pobaliť veci a ideme preč. Let's go. A na čo som zabudol je, že som vám vôbec nepovedal, o aký urbex pôjde. Je to Pechov las v okolí Považskej Bystrice. Miesto, o ktorom sa hovorí, že tam straší. Majiteľ domu ho zabudol opustiť. Takže sa tam pôjdeme pozrieť a zistíme, či je to pravda, alebo to nie je pravda. Veď uvidíte sami. Jo, takže také menšie hlásenie. Akurát sme na ceste, ktorá by mala viesť na Pechov las. My sme sa pýtali aj ľudí tuto z dediny, že či vedia, kde to je. A oni nevedeli, o čom rozprávame. Normálne on ešte 4-krát skomolil to meno. Takže to je celkom úlet, že majú tu niečo takto pod nosom a nevedia o tom. Hlasím sa vám takto z postprodukcie. Akorát striham video a všimol som si, že mi pár záberov chýba. Tak to doplním. Pokračovali sme po chodníku, dostali sme sa do lesa. Hľadali sme značky na stromoch, kde bolo písané na nete, že musia tam byť červené značky a nich sa máme držať. Samozrejme, že tam neboli a boli tam až neskôr. Keď už sme ich našli, tak sme sa pozerali všade okolo seba a hovoríme si, OK, ale kde to má byť? Akože však tu nič nie je. Až sme sa dostali na jednu lúku a bratranec hovorí, že tam je niečo biele, že podľa mňa to bude ono. Vravím, OK, mám dron, skúsim s ním vyletieť, pozrieme sa na to. Dronové zábery už máme, takže poďme na ne. Takže asi po hodine kráčania sme sa dostali na takúto lúku s tým, že sme už nečakali, že to nájdeme. Tam, čo vidíte, také biele v pozadí, to je ono. Takže ideme teraz takou lesnou cestičkou, ktorú si robíme vlastne sami. A ideme tam, ideme to pozrieť, uvidíme, čo to bude. Ozvem sa vám odtiaľ. Takže ľudia, nakoniec sme sa sem dostali a je to vlastne oplotené. Má to asi niekto v nejakom vlastníctve. Môžeme sa pozrieť aj donútra, nie až tak úplne, pretože dvere, ktoré sú tu, sú zamknuté do toho domu, povedzme, a môžeme sa na to pozrieť len zvonku. Tak poďme na to. Vlastne my keď sme sem prišli, tak bola tu asi, ja neviem, 6 kôz, táto mačka. Vyzerá to nejako takto, no tu je slama, takže ja by som zhodnotil, že tu asi je len jedlo pre tie zvieratá. To je Tomáš. Toto je celkom dosť creepy. Chceme natočiť a... Áno, ale akože... Zas nasúsa sa nejakou jednoduchou láme, tak je asi či poviem asi do lokalitu. Vidíte, je tu natiahnutá hadica, čiže tu už sa normálne funguje. To je asi vchod na nejakú povalu. To by som povedal, že sú tie zvieratá zavreté, ktoré sú aktuálne vypustené. Tamto je otvorené, avšak nič tam nie je, to už sme pozreli. Takže je to celkom škoda, no, že to vyzerá tak, ako to vyzerá. Ale to sú urbexy niekedy, no. Viete, iné ísť do opustenej nemocnice, ktorá je úplne otvorená a máte prístup, dá sa povedať, všade, lebo 3/4 dverí je buď rozkopaných, alebo ja neviem. A tu, keď je zámok, tak proste nebudete riskovať to, že sa vlamete niekomu na jeho pozemok alebo mu poškodíte nejakého vlastníctva. Takže toľko k tomuto miestu a určite sa vidíme v nejakom ďalšom videu a nejakom ďalšom urbexe, jo. Majte sa pekne a čaute.